Zdravíte moje péro a ja si vítam u tohto videa. Dneska si zahráme Survival Minecraft. Budeme hrať Survival. Si pomenujeme náš svet. Let's play world. Tak a sítko, keby ste si chceli prizahrať, bude Pero Games. Tak, vytvoríme si ten svetík. Pôjdeme hrať. Tak. Tu je dosť dobré miesto na ubytovanie. Máme tu lesík. Ale tu je ovečky dve. Dúfam, že budete niečo vidieť. Zabijeme si tú ovečku. Máme taký tak 15 minútkové. Ovečka. No čo, oveč. Tak. Mám tu veľa svety a isto nebudeme. Zatiaľ budeme hrať bez tých debilov zomboch. Zatiaľ. A bude dneska moje tretie videjko. Verím si tomu ešte píču. Dobre, tak máme to. Ešte tu ovečku javiť. Jak som hovoril, toto bude už za 3 lajky. To, aké bude video, podľa toho, tak toľko bude aj lajkov. Takže chcete video ostatne mám jedno, takže už bude jedno. A potom na tom prvom, no na tom druhom, skoro v konec máme jedno pozretie, jeden like a ďalšie video z cocku. No, ďalšie poviem skoro v konecka, tam máme si tu nejaké drievko. Máme na postielku. A spravím si tu dať mal Pedro. Budem začínať vždy. No ale stačí zatiaľ vlastne malá ovečka. Tu budeme zatiaľ bývať. Som sa rozhodol zatiaľ. A dosť máme. Joj, bože. Teraz bude tu. Bude tu. V lese, keby náhodou niečo. A ďalšie by v doloch. Aspoň do doloch. Hej, ten alebo ho dať. Tu ale vidíte, tu ho môžem dať. Tu som sa objavil. Idem dať. Tak. Kde som sa objavil. Tak tam si to poznačím, kde som sa objavil. Kde je tam, neviem, to je presne môj lak. No dobre. Budem aj robiť aj mapy od odoberateľov. Takže budú aj mapy od odoberateľov. Tak, ak som to chcela postiť, skrompať. Tak. Budem mať niekde. Tak. Doly. Ale takýto sa rozprávam, ale mám doma rodičov, takže nechcem, aby ma počuli, tak preto správam tak trošku tichšie. Čo nechce ísť? Dobre, už chce ísť. Tak. Toto vykonáme, toto. Vy už asi nič nevidíte. Je späť hore, mám už 9. Presne na všetky veci. A mám toto. Tak, zvýšim si.
brat hral, viete, tak tu musím ponastavovať. Render distance, focus, tak. Ja tu som mám ja ponastavované vždy. Tak sa mi lepšie hraje, neviem prečo. Spravíme si image, spravíme si i sekerku, spravíme si toto, si aj toto a ideme si to poukladať. Tu si to ukladám ja. Hej, takže spraviť furnejsku, že tak pokiaľ vidím, idem nakopať 8 kameňa. Ja tu vidím. Fakt by trebalo. Ich tým kopem. Furnejsku, ale fakt. Na to, aby som si mohol urobiť potom drevené uhlo, to je názov, že uhlie. Diely budú také, že 15 minútkové. Hej, furnejska. Hop, dáme si vedľa. Dám toto. Hej, tak, a ideme kopať drevko a z toho dreva dáme si čárkou a za čárkovú zatiaľ budem vypekať normálne s drevom, hej. A teraz dáme 6. To bude dosť, ne? Tak, dáme toto. Dáme si čárkovník, pekne. Dáme tu toto, také to také toto, hej. Tak, ovečky, tak, okej. Tak máme dve. Môžeme si zatiaľ robiť takto číky, porčíky, jednu čestku. Toto všetko. Torčík. Pekne a môžeme ísť ďalej kopať. No dobre. Takže v mojom vítácom videu 3 videá denne. A ospravedlňujem sa za zvuky v pozadí. Vlak, ale môj brat, nie môj. Tak rozpráva. Viete? Takže a videa budú, že budem sám. Budem robiť challenge s kamošmi, napríklad ako je Don't Laugh Challenge, že ďalší lak, že nesmej sa challenge. Čo tak ešte, aké také challenge by sme mohli. Hádaj pesničku, hádaj na čo myslím a hádaj čo ukazujem a aby také blbosti ešte. Teraz prišiel môj brat